Máme okolo 230 prihlásených, z toho máme cez 90 hráčov, 45 detí, takže myslím zatiaľ za tých 12 ročníkov najlepšia účasť, najvyššia, ktorú máme. Tento komerčný turnaj je jeden z najlepších, ak nie najlepší. Bývame taká dobrá partička, chodím s rodinou, s partnerom a so synom, takže veľmi sa tešíme. Ja toto milujem tento hotel, milujem toto prostredie a hlavne ľudí, ktorí sa tu vždy zídu, sú to priatelia, takisto ako hotel už druhá rodina, takže tento hotel v týchto Tatrách najviac. Ako fyzioklinik sme si pre hráčov, ale takisto aj pre ich rodinných príslušníkov a priateľov pripravili takú relaxačnú terapeutickú zónu, kde sa môžu buď zrelaxovať, dať si nejakú dobrú masáž alebo uvoľniť nejaké stuhnuté svalstvo a potom po zápase, kde práve že si to namáhané svalstvo môžu taktiež uvoľniť. I'm from Air Tours. This is the luxury brand of TUI. We are actually offering 4.5 to 6-star hotels, also cruise ships and private round trips and safaris. Máme tu testovacie jazdy Lexus, máme tu opäť partnera Fyzioklinik, takže množstvo masáží, fyzioterapii, taktiež salon de la Fé na skrášľovanie, dokonca kurzy líčenia a večerné líčenie a večer opäť Golden Fashion Mikloško, vodná prehliadka, na ktorú sa všetci veľmi tešíme. Videl si moje topánky? Sú úplne golfové, takže dneska mám tu za úlohu hráčom, ktorí samozrejme budú sa trápiť na tých greenoch, im spríjemniť pobedňajší program a to vlastne mojou poslednou kolekciou trošku elegancie, nech teda vidia, že v čom by sa aj mohol na green chodiť. Poďakovať všetkým partnerom, aj tým možno, ktorí prvýkrát vstúpili ku nám do partnerstva tento rok. Opäť nám program, ako aj ceny pre víťazov, tom bol obohatili, ale všetkým partnerom, ktorí s nami každý rok spolupracujú, podporujú a vďaka nim to vôbec organizujeme. Veľmi im držím palce a teda nech to ide len k lepšiemu.